kríža ľútostivá, keď na ňom syn milý pňal. Keď na ňom syn milý pňal. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Mária, matka sedembolestná, naša matka a sprievodkyňa nádeje, veď toto modlitbové stretnutie rodiny cirkvi. Prebuď v nás nádej, vypros nám, aby sme zakúsili, že Boh nás tak veľmi miluje. Prosíme ťa za cirkev, za našu vlasť, za naše rodiny, za nás samých. Matka sedembolestná, ktorá si trpela spolu so svojím synom, oroduj za nás. Ach, tej matke prežalostnej, zarmútenej a bolestnej, sedmorý meč v srdci tkvel. Sedmorý meč v srdci tkvel. Prvé zastavenie, Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Svojím krížom vykúpil svet. Keď počula rozsudok, neplakala. Meč bolesti prenikol jej srdce. Iba najbližší vedia, čo znamená počuť rozsudok vynesený nad vlastným dieťaťom a nie je možné pomôcť mu byť bezradný, keď vlastnému dieťaťu hrozí smrť. Iba tí, ktorí milujú, dokážu pochopiť Máriu v tejto chvíli. Len ona, matka sedembolestná, dokáže pochopiť a byť blízko. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. A jak smutná, sužovaná, požehnaná pre Ježiša môjho. Pre Ježiša môjho. Druhé zastavenie, Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Si svojim krížom vykúpil svet. Mária, matka bolestná, cítila ťarchu kríža. Tak dobre poznala Ježišovo telo a tak veľmi ho už od detských rokov chcela uchrániť od zranenia a bolesti. Teraz podriadila svoje myšlienky Božej vôli. Ak je možné, nech je to inakšie, ale ak je to potrebné, ako pokorná služobnica bude kráčať v zástupe a zo všetkých síl bude zadržiavať slzy. Tak to bude so všetkými, ktorí sprevádzajú chorobu, utrpenie a zomieranie svojich drahých. Nikdy nezabudnime, že sedembolestná chápe bolesť a krížové cesty ľudí. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Jak truhlila a kvílila, keď na kríži uvidela múky syna milého. Múky syna milého. Tretie zastavenie, Pán Ježiš prvýkrát padá pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Ako veľmi by chcela pobehnúť a zodvihnúť telo, ktoré v detstve toľkokrát podržala
aby sa nezranilo, aby sa neudrelo. Ale nie je moja, ale Tvoja vôľa, Bože. Nech sa stane. A tak to bude vždy pri páde ľudských synov a dcér do hriechu, bez nádeji choroby, v každom ďalšom zúfalstve, v ponížení, vtedy, keď sa budú cítiť ubití. Tieto deti sú vždy jej, lebo sú vykúpené Ježišovou krvou a smrťou. Keď spadnú, ona matka je tak blízko, nikdy ich nenechá samých. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Ktože by s ňou nezaplakal, ktože by sa nenalakal, vidiac matku skrúšenú. Vidiac matku skrúšenú. Štvrté zastavenie, Pán Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Svojím krížom vykúpil svet. Na tomto mieste sa stretli ich oči, hoci celý čas vedeli o sebe a boli si tak blízko. Niekedy je predsa len potrebný viditeľný, jasný, očividný znak. Ako veľmi potrebujeme, aby nám naša bolestná matka dovolila pocítiť, prežiť svoju blízkosť. Ako je potrebné vymodliť takéto chvíle pre našich drahých, aby na ceste bolesti stretli práve ju a aby ich toto stretnutie posilnilo. Možno sa toto stretnutie stane pre nich väčším darom ako všetko, čo by im mohol dať človek, hoci aj ten, kto ich najviac miluje. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Ktože by ju neľutoval, keď by ju tak pozoroval, so synáčkom strápenú. So synáčkom strápenú. Piate zastavenie. Šimon z Cyrény pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Aká vďačná bola Panna Mária tomuto človeku, ktorý na krátky čas pomohol jej synovi na jeho ťažkej ceste. Aký blízky bol jej samej, keď uľavil Ježišovi. Chápu to najbližší, ktorí môžu povedať. Nášmu synovi, našej dcére, milovanej osobe, niekto pomohol, uľavil jej, uľavil sa jej, ujal sa jej bolesti. Akí blízky sú Márii všetci, ktorí neobchádzajú človeka, ktorý je naozaj pridlávený krížom skúšok a utrpenia. Ako dobre, že niekedy aj my môžeme byť pre niekoho Šimonom, ktorý pomáha na krížovej ceste. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Bezbožného vidí syna mučeného, krv sa leje z jeho žil. Krv sa leje z jeho žil. Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi šatku. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet.
Matka stratená v zástupe a oslabená vlastným utrpením zazrie cudziu ženu, ktorá vo svojej dobrote utiera tvár jej syna. Ako blízko jej srdcu sa stala táto žena, ktorá zastúpila jej lásku. Tak je tomu vždy, keď sa niektorému z jej detí preukazuje služba plná dobroty, keď sa mu pomáha, keď sa mu utierajú slzy. Mária je matkou vykúpených, trpiacich, smutných a osamotených detí. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Vidí, ako syn milený dokonáva opustený dušu Bohu poručil. Dušu Bohu poručil. Siedme zastavenie. Pán Ježiš druhýkrát padá pod kríž. Svojím krížom vykúpil svet. Mária je na krížovej ceste blízko, ale nemôže pomôcť. Nemôže chrániť Ježiša, nemôže ho podoprieť. Koľkokrát ho podopierala v Nazarete, viedla ho za ruku do chrámu. Teraz je tu tajomstvo vykúpenia, ktoré prežíva spolu s ním. Prežíva ho s pokorou služobnice, ktorá dôveruje Bohu. Trpí tak, aby iba Boh bol svedkom jej skľúčenosti. Aké bezradné sú niekedy matky, ale vedia, že pri nich stojí Ježišova matka. Aké je ťažké, keď najbližší nejako nemôžu pomôcť. Je dobré, že vtedy pamätajú na jej blízkosť. Matka plná žalosťami, obdaruj ma milosťami a veď s tebou nariekam. A veď s tebou nariekam. Osme zastavenie. Na plačúce ženy. Klaniame sa ti, Kristia. S krížom vykúpil svet. Tieto ženy neboli až tak veľmi späté s tajomstvom Ježišovho kríža, ale úprimne s ním spolu cítili a mohli si dovoliť plakať. Márii, zoslabnutej matke, už neostávalo síl a odvahy, aby jej syn, trpiaci pod ťarchou kríža, videl jej bolesť. Diskrétne ukryla svoje vlastné slzy. Plakala vo svojom srdci. Ako veľmi rozumie slzám najbližších. Je dobré, keď sa pred ňou nehanbia prejaviť svoj žiaľ, keď sa dokonca ani tí najsilnejší nehanbia plakať pred jej obrazom. Ona im rozumie. Vždy mi srdce lásko planie, keď sa k tebe, Kriste, Pane, aj v žalostiach utiekam. Aj v žalostiach utiekam. Deviate zastavenie. Pán Ježiš tretíkrát padá pod krížom. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Krížom vykúpil svet. Videla trňovú korunu, bičovanie, drevo kríža. Nedivila sa,
trpela spolu s každým jeho bôlom. Ako chápe matky, ktoré už nemajú síl, chápe chorých, ktorí sú blízko rezignácie. Chápe skúšaných, ktorí sú na pokraji zúfalstva. Je dobré, keď v takýchto chvíľach vedia o jej blízkosti. Mária neostala neznámou svetu najslabších, aby nezahynul nikto z tých, ktorí padajú. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Svätá Matka, Krista raný, ktorý mi Desiate zastavenie Pána Ježiša vyzliekajú zo šiat. Klaniame sa ti, Kriste, dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ako starostlivo opatrovala jeho život a bdela nad tým, čo by ho mohlo ohroziť v detstve i mladosti. Teraz s láskou prežíva bolesť, ktorej príčinou je strhanie prischnutých šiat z jeho rán. Nové pokorenie, ktoré spôsobujú jeho výnimočnej čistote. Táto chvíľa nám dovoluje byť blízko všetkým, ktorí prežívajú bolestné skúšky v nemocnici, v domovoch dôchodcov, v domovoch sociálnej starostlivosti, v ústavoch. Mária chce, aby všetci vedeli, ako dobre rozumie bolesti ľudského tela, ako mu rozumie vo dne i v noci, v námahe i zomdlení, v živote i pri jeho konci. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Jedenáste zastavenie Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Mária z diaľky hľadí na to, čo sa deje. Na to, čo sa malo stať pre vykúpenie sveta. Každý údej prežíva tak, ako to dokáže prežívať iba niekto najbližší. Bola pripravená trpieť na miesto syna. Pán Boh má však svoje vlastné cesty. Človek, dokonca aj ten najúžasnejší, môže byť iba blízko trpiaceho. Tak bývajú blízky pri blízkych. Tak tomu môže byť v rodine, v manželstve, v najsrdečnejšom priateľstve. Aj vtedy je Mária v skutočnosti oveľa bližšie, ako dokážu vidieť naše oči. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. S tebou cítim tvoju bolesť, tým chcem tvoju dušu poznieť, umúčenie. Dvanáste zastavenie Pán Ježiš zomiera na kríži. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Nemohla prísť blízko,
aby sa dotkla očí a zatvorila viečka, ako bolo zvykom. Ale bola tam až do úplného naplnenia tajomstva. Bola až do konca. Počula, že je dokonané všetko, čo sa malo stať. Počula testament. Hľa, tvoja matka. Ty, ktorý sa dnes modlíš túto krížovú cestu, nezabudni, že je to aj tvoja matka. V ničom nesklam svoju matku, ktorú si dostal od Ježiša ako dar z kríža. Nezabudni, že si jej dieťaťom a máš ním ostať na veky. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Všami očistí. S tebou, matka, bolestivá, duša moja je živá. Pod krížom chce žalostiť. Pod krížom chce žalostiť. 13. zastavenie Pána Ježiša skladajú z kríža. Klaniame sa ti, Kriste, dobrorečíme ti. Teraz už Mária môže byť blízko. Prijíma telo, ktoré nosila od počatia, ktoré sýtila, opatrovala. A teraz ho odovzdáva do rúk nebeského Otca. Hľa, odovzdáva Bohu tajomstvo, ktoré sa podivne premieňa, ale v tomto živote sa nekončí. Všetky matky, otcovia, bratia, deti, pamätajte, že nie zemi, nie hrobu, nie studenému kameňu, ale Bohu sa odovzdáva tento život. Vždy takto uvažujte o svojich drahých, ktorí už prekročili prach večnosti, a tak na nich pamätajte. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami očistí. Kriste, keď zo sveta výjdem, nech skrz tvoju matku prídem do víťazstva slavného. Do víťazstva slavného. Štrnáste zastavenie Pána Ježiša pochovávajú. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Krížom vykúpil svet. Bolo to pre ňu skoro tak, ako keď ukladala dieťa do kolísky a potom ho zavinula do lacnej prikryvky, akú používali tí najchudobnejší. Tak, ako to robil aj svätý Jozef, ktorý je už v tejto chvíli v nebi a čaká na stretnutie. To je moment v živote človeka, ktorý nikoho neminie. S našimi najbližšími sa stretávame vo svojej pamäti. Stretávame sa s nimi vo svojich myšlienkach. Stretávame sa a hoci nás predišli, sú s nami. Čakáme na seba do dňa zmŕtvych stania. Tebe, bolestná matka, ktorá si sa stala našou nádejou na našich neľahkých cestách, zverujeme náš čas, naše krížové cesty, našu spásu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. A keď telo moje skoná, da nie duša moja spozná mlaho žitia večného. Mlaho žitia večného. Pomodlíme sa teraz na úmysel svätého Otca.
Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz si v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, vypočuj svätého otca pápeža Františka, Tvojho námestníka, aby dosiahol všetko, čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, ktorý žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pán s Vami, nech Vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Dobrorečme Pánovi, Bohu vďaka.